čus, asi už to tu ide rozjesť. A tu Grow Garden. No predtým, než začnem natáčať, tak si niekam musím dať telefón. Počkajte. Nechávam to zatiaľ takto. Dobre, hneď sa vrátim. No tak, dobre, niečo som našiel, tak počkajte. Sorry. Počkajte. To nejde moc mi to nejde. Tak bude to ťažšie, budem na ruke to mať. No, čo už mám robiť? Čo mi štídami? Moc mi to nejde. Tak čo už mám robiť teda? Nič nové. Tak 6 ručiek. Počkajte, keď si to dám trochu lepšie. Chyby som nehral. Počkajte, moc mi to ide. Jo. Takže, čo tu akože máme? Strawberry from was arrested in the seeds. Tak, jo. Počkajte, kde to tam dlhšie, aby sme to urobili, a keď som... Takto je to perfektné. Ešte si to dám, tam vyskúšam to dať. Oné. Držiak na to nejaký. Vidíte, či nie? Počkajte, moc mi to ide. Okej, tak. Čo bude to trochu tekečné, ale čo už mám robiť akože? To je nemožné. Však to je nemožné. Jungle. Come on, guys. Come on. Za chvíľu skončím, bo... Viete čo, hoši? Ja už idem to skončiť, bo bude sa mi to debilne začať. Takže čus. Kúpila som inak novú postavičku týchto Lustr Hitos a zatiaľ čaute.